Dnešná kniha bude z kategórie aforizmy a motivačné výroky. Priatelia, chcem vám povedať viac o mojich pocitoch z knihy Všetky farby života od autorky Lizzy Aisato. Poďme na to. Ako sa dá nakresliť ľudský strach? Alebo nádej? Život má mnoho farieb. Aj také, ktoré nedokážeme pomenovať. Lizzy Aisato, norská vizuálna umelkyňa, autorka knihy Všetky farby života, dokáže maľovať nimi všetkými. Citlivo zobrazené ilustrácie a dokonalo zvolené slova Lizzy rozdelila do 6 kapitol. Spoločne s ňou som sa vrátila do svojho detstva, čiže zvedavého obdobia, aké práve prežívajú aj moje baby. Na novo som si prežila mladosť so všetkými strastiami citových búrok, ktoré tieto roky so sebou náhle prinesú, až po dospelosť plnú zodpovedných rozhodnutí. Teraz prežívam rodinný život, sprevádzaný smutno-smiešným chaosom, nedostatkom času a silnou, presilnou láskou. Som v kapitole číslo 4. Ale knihu som dočítala až po koniec 6. kapitoly a presne tak. Ako Lizzy zobrazila harmóniu stredného veku a slobodu staroby, si predstavujem, že dožijem aj ja. A možno vtedy prídem aj na to, ako sa dá nakresliť nádej.